Konečne som si našla vlastnú prácu, bývanie, riadím si svoj život. Natália, prosím ťa. Ja potrebujem mať priestor sama pre seba. Neuveríte, aká mi práve prišla SMS-ka. Tak to Cyranovo rozstraní. Čo keby sme zavolali niekoho, kto nám to tu pomôže reorganizovať? Ja od toho dám ruky preč. Ja mám pocit, že už teraz si začínate zavádzať, ale ja ho nemôžem vyhodiť z domu. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.